homofóbia. Termín, ktorý sa skladá zo starogréckého homos, čo znamená... Ježiši Maria. Vás poznám z internetu. Čo to je? Los? Ó, losy milujem. Čo môžem vyhrať? To som zbožoval ako decko. S babkou sme chodili stále na stanicu. Nie, ona predávala drogy, ja som škrtal losy. Podpor zomri na Starlabe. OK. Podpor zomri na Starlabe. A keď niečo ostane, tak podporíš troch utláčaných heterosexuálov. Homofóbia. Termín, ktorý sa skladá zo starogréckeho homos, čo znamená rovnaký, a phobos, čo znamená strach. A označujeme ním odpor alebo strach z homosexuality. Homofóbiou často trpia ľudia, ktorých zas označujeme starogréckym desolatos, čo v preklade znamená biedny tvor a v praxi napríklad vyzerá takto. Peter Krupa, váš anti-LGBT kandidát. Ale toto je náhodou veľmi progresívne. Žiadne mesto ešte neviedlo žijúce vajce. Po obrovskej tragédii na Zochovej sa naši politici a političky predbiehali v tom, kto ponúkne exemplárnejší trest. Po tragédii na Zámockej sa predbiehajú v tom, kto všetko je hetero a ako alibisticky a čo najvšeobecnejšie odsúdiť tento čin. Každá vražda je tragédia. Na každom živote záleží. That would be like if your wife came up to you and was like, "Do you love me?" And you were like, "Baby, I love everybody. What are you talking about?" Skrývať sa za frázy a súčasne deklarovať súcit, to je také... ako by som to... Nie je to úprimné, je to falošné. Díky, Nora. Čím to je? Spýtal by sa Igor Timko, že ľudia nahliadajú na inú orientáciu s odporom. Že ešte v roku 2022 nám inakosť príde nebezpečná či nechutná. Alebo je to všetko zvrhlá gender ideológia? Posúďte sami. Mnohí hovoria o inej orientácii ako o spôsobe života. Aj keď to nie je voľba, ani spôsob života. Toto je spôsob života. Môžeš si vybrať, že v posilke budeš už 6.07 do kelu. Ale kto ťa priťahuje, si proste nevyberieš. Na svete sú ľudia, ktorým sa páči Robert Fico alebo Boris Kollár. Proste niektorí sú na ženy, niektorí na mužov a niektorí na peniaze. Homosexualitu veľa ľudí vidí ako nejaký výtrd moderných dní, ktorý asi spôsobil TikTokový hashtag Buď gej. Ja viem, že pre niektorých ľudí možno, že niektorí ľudia majú ten pocit, že kde boli doteraz, hej? Presne! Kde boli doteraz? Lebo teraz, kam sa pozriem, tam je gej. Gej, gej, lesba. Aha, gej. To, že proste je to téma, neznamená, že zrazu proste je viac gejov. Oni tu boli vždy. Áno, je to obrovský šok. Gejovia, lesby či transrodoví ľudia tu ale boli vždy. Dokonca dlhšie ako samotné kresťanstvo. Surprise, motherfucker! Najstaršie pramene týkajúce sa vzťahov rovnakého pohlavia pochádzajú zo starovekého Grécka. Vraj každý císar s výnimkou Klaudiusa mal milencov. No a zda najznámejší bol vzťah císara Hadriana s Antinuosom. O áno, Antinous. Hadrian z neho po smrti spravil boha, ktorého ľudia dlho uctievali. Takže pred 2000 rokmi sa v Ríme gej mohol stať bohom, no dnes sa na Slovensku za toho boha nemôže stať ani len partnerom. Častým argumentom je, že homosexualita je proti prírode. Čo na to príroda? Neoliberálne slnečkárske zvery. Toj, robí sa mi z toho zle. Sú ale tieto teplé levy pomýlené? Lebo veď všetko stvoril vševedúci boh, nie? Nie je teda rúhanie, keď hovoríte, že sa mýli? Keď jeho výtvory označíte za chyby a chcete ich opravovať? Ja len, aby ste si neprivodili nejaký problém. Když uvalím svou mstu na tebe, se znáš, že jméno mé je Bůh. Homosexualita sa donedávna považovala za hriech a chorobu. Niektorí si to myslia aj dnes.
a svoje deti posielajú na tzv. Averznú terapiu, aby dostali averziu k svojmu názoru. A lot of the therapy was wearing a backpack full of rocks to feel the physical burden of being gay. This family made me face a wall for sometimes up to 18 hours. There were two boys there when I first got there that both identified as gay. They had to fight each other to be more manly, and if they weren't hitting each other hard enough, then the man who helped run the conversion therapy camp would step in and do the punching for them. Tak to je s nami ako s ľudstvom ešte horšie, ako sme si mysleli. Dávať LGBTI ľuďom kamene na chrbát, aby pocítili ťarchu svojej orientácie, inak fakt netreba, lebo to cítia každý deň. Ale aspoň vieme, že keď sa v parlamente niekto bije, nemusí ísť hneď o agresiu. Možno len podstupujú terapiu. A budú správať aj teraz v roku 2019. Držíme palce, chlapci. Kedysi sa inak aj impotencia liečila tak, že po dobu 3 dní ste mali piť rozdrvené prasačie semeníky s červeným vínom. To by dnes poradil asi len pseudoodborník. Prečo? Naozaj som blbec, ktorý nevie, čo hovorí najnovší výskum? No, to by bolo nadlhšie, Igor. Ale pozrime sa na to, čo na LGBT ľudí hovorí veda. In fact, it's estimated that nearly 2% of live births are born with congenital conditions of atypical sex development. That basically means that something in their chromosomes, hormones, gonads, or genitals is different from what many people expect of a boy or a girl. This used to be known as being intersex, but these days it's better described as having differences of sexual development, or DSDs. And while nearly 2% might not sound like a lot, it means that there could be 130 million people or more with DSDs. 2%? Na Slovensku to môže byť okolo 110 tisíc obyvateľov. Potenciálni voliči, povedzte nám viac. Phenotypical males have testicles and a penis, while phenotypical females have ovaries, a uterus, a vagina, and vulva. But in reality, none of the traits we use to discriminate between the sexes are truly binary. There's a lot of variation within what we call male or female, and there's a lot of overlap that's normal too. Whew, ja viem. Toto je veľký náklad faktov, ktoré môžu byť pre vás šokujúce. Oddychnite si preto pri jedinej transžene, ktorú táto spoločnosť akceptuje. No vieš čo, ja som normálne šokovaná. Bola tu mladá, však s mladým, počúvajme, že sa idú brať v Chorvátskach, povedz. Ani tie šaty nezapnem, čo som mala na príjmanie. Keď ideme aj na koláč, tak vy si dáte veterníky, všetko, ja len vitrinu oblizujem sklo. Ja neviem, čo je cukor v káve, roky, a na mňa to ide, ide, ide. A po prechode, ja ti priberám aj zo slnka, ja idem pokopať, rozumieš, maja 5 kg hore. Čo sa týka genderu, tam to tiež nebolo vždy také jasné. Jan Turek z Akadémie vied Českej republiky hovorí, že naše súčasné genderové koncepty nezodpovedajú minulej realite. Gender v živočíšnej ríši siaha ďaleko za hranice biologického pohlavia. A to isté platí pre ľudí. Je to vlastne len relatívne nedávno, čo sme túto skutočnosť začali z ideologických dôvodov popierať. Dnešná západná kresťansko-judaistická spoločnosť kvôli tomu tradične rozlišuje dve rodové kategórie – muž a žena. Aha, aha, takže koho ideológia zničila, koho tradície? Čiže muž a žena ako jediné dve rodové kategórie je v skutočnosti neoliberálna agenda, ktorá spôsobila rozklad tradičnej rodiny a rozvrátila viacrodovú spoločnosť. Práva pre LGBTI ľudí teda nie sú progres, ale návrat ku koreňom. Prečo, keď veda hovorí jasne, sa LGBTI ľudia stále nemôžu cítiť ako rovnocenní? Mnohí sa boja, že ak túto menšinu podporíme, znamená to koniec sveta, ako ho poznáme. A všade budú sami gejovia. Že by bolo možné meniť heterákov na gejov a lesby? Skúsme. Nech sa páči, poďte do mňa. Dobrý pokus. Toho mám rád. Ó, Fero... A jeho povaha je veľmi príťažlivá, ale dobre, zatiaľ nič. Toto bolo tesné. Toto bolo taký kúsok, ale nič. Stále som jak Igor. Hetero!
hetero. Takže homosexualita nie je ani nákazlivá, ani nebezpečná, ani proti prírode, ani proti tradícii. Ale aj napriek tomu, keď sa už kompetentní odhodlajú viesť serióznu debatu o LGBTI, vyzerá to takto. Why are you gay? Who says I'm gay? You are gay. Nie sú to len sociálne siete či krčmové reči, ale hlavne naši lídri, ktorí spoločnosť krmia nenávisťou. Ja som zaregistrované partnerstva, ale nie pre homosexuálov. Musíme sa postaviť nepriateľom, ktorí ohrozujú samotnú podstatu toho, čo znamená byť človekom. Pellegriniho kamarát, buzenát posratý. A namiesto toho, aby sa dnes aspoň ospravedlnili, vyhovárajú sa, že oni za nič nemôžu. No, it wasn't me, it was the one-armed man. Aj premiér Heger sa snažil o Churchillovský prejav po vražde Juraja a Matúša. A aj sa mu to podarilo. Znelo to ako Winston Churchill. Po tretej mozgovej príhode. V slobodnej krajine. Áno, v slobodnej krajine majú právo žiť aj homosexuáli. Áno, majú právo tu žiť slobodne. V pokoji, v mieri, v akceptácii. Super! To znie super! A čo sa teda preto v tejto krajine robí? Veľký ho... Jo, veľký. Zas na druhej strane, až taký veľký problém to nie je, či? Ja som vlastne tým zákonným rodičom a keby som ja zomrela, tak moja dcéra Sára nemá žiadnu záruku, že nepríde celkovo o svoj domov a o vzťah so svojou druhou mamou. OK, takže je to dosť veľký problém. Bol tu síce pokus o inštitút partnerského spolužitia, čo je asi taká útecha ako Fidorka pre ministranta, no ani ten neprešiel. V Česku sú inak registrované partnerstvá zavedené od roku 2006. Pozrime sa, aké škody to napáchalo a ako to tam ovládli gejovia a lesby. Kdybych byl trochu mladší, tak zorganizuji obrovskou demonstraci heterosexuálu v Praze. A budou nás miliony. Vidíte, neovládli nič. Stále tam vládnu tí istí kognitívne slabší jedinci. LGBTI sú po Židoch, Maďaroch, Rómoch či migrantoch len ďalším strašiakom. Aby ste mali väčší strach z prichádzajúcich homosexuálov ako z odchádzajúcich lekárov. A aby ste viac riešili to, že jednému chlapovi stojí kvôli druhému chlapovi ako to, že diaľnica do Košíc nebude stáť asi nikdy. Chceme to urýchliť. Chceme urobiť všetko preto, aby do konca do roku 2010 mohli ľudia plynule prechádzať z Bratislavy do Košíc. 2010. My proste nedokážeme postaviť ani diaľnicu do Košíc, ani most pre LGBTI ľudí. Paradoxne sme tak v Európe najviac inými. A medzi tými členskými krajinami je 20 krajín, ktoré umožňujú, regulujú právne partnerský vzťah pre osoby rovnakého pohlavia. Je 13 krajín, ktoré uznávajú manželský zväzok. Je 6 krajín, ktoré nijakým spôsobom toto neregulujú. Slovensko je jedno z nich. Patrí tam Bulharsko, Rumunsko, Litva, Lotyšsko, Polsko. To je zoznam, na ktorom nechceš chýbať. Dokonca aj Maďarsko je na tom lepšie. Ale prečo to tak je? Prečo sa bránime tomu, aby sme sa posunuli? Často tu počujeme ten argument, že my musíme dbať na tie naše tradície a na to, že my sme katolícka krajina. No tak Rakúsko uznáva manželstvo homosexuálne a nemyslím si, že Rakúsko je krajina, ktorá menej dba na svoje tradície a svoje katolícke dedičstvo. Napríklad Taliansko alebo Španielsko tiež uznávajú manželstvo. Wow! Tak v najkatolíckejšom Španielsku a Taliansku žijú asi fejkoví kresťania a len u nás sa vyznáva tá správna viera. A tak po vzore slovenskej sociálnej demokracie by sme mali zaviesť slovenské tvrdé kresťanstvo. Raz za 2 roky by malo každé manželstvo prejsť cez STKčku, aby sa zistilo, či sa im to pod kapotou náhodou neprehrieva a či do seba nezačali tankovať. Gender ideológiu a LGBTI. Takéto opatrenie by určite privítali aj niektorí predstavitelia cirkvi. V roku 2013 biskupi zverejnili pastierský list, v ktorom spomínajú zánik rodiny, kultúru smrti a ďalšie veci, ktoré škodia ľuďom a deťom. Ale zlaté, že chcú chrániť deti, nie? Len ono by úplne stačilo, keby od nich držali ruky preč. In John 3:16 the gospel tells us how God so loved the world, he gave to us his only son. And a Catholic priest raped him.
Sorry, ja viem, že to nerobia všetci. Ale keď sa pozrieme na štatistiky o tom, či viac utrpeli deti v cirkvi alebo v netradičných rodinách, tak je to jasné. Men lie, women lie, numbers don't. A pritom všetok ten strach z homosexuálov je iracionálny. Ide tu len o jednu vec. Aby sme si boli všetci rovní. Ako rovnoprávnosť je znakem civilizované spoločnosti a lidská práva sú jenom jedna. 19-ročný mladík nevraždil preto, lebo čítal investigatívne reportáže Laury Kelleovej v detskej izbe olepenej plagátmi Petra Bárdyho. Nekrmili ho gender ideológiou ani liberálnymi médiami, ale nenávisťou a konšpiračnými teóriami. A kam to viedlo, už vieme. Poďme to teda skúsiť z opačného konca. Možno to je cesta k tomu, aby sme sa tu naučili žiť spolu. Ale samozrejme, môžeme sa túto nenávisťou aj zadusiť a navzájom sa pozabíjať. Tyhle starosti môžete pustiť z hlavy. Lidi je na svete ako sraček.